Ahojte, som Jozef Karika. Pozdravujem čitateľky a čitateľov v Poľsku. Chcem vám predstaviť svoj mysteriózny thriller alebo horor Trhlina. Pre mňa je to doteraz najdesivejšia kniha, akú som napísal. Vznikla iným spôsobom než moje predchádzajúce knihy. Dostalo sa ku mne rozprávanie a informácie o najväčšej záhade na Slovensku, tajomnom miznutí ľudí v pohorí Tríbeč. Toto rozprávanie bolo pre mňa samého tak desivé, tak strašidelné a tak presvedčivé, že som ho jednoducho musel spracovať do románovej podoby. Trhlina je iná aj v tom, že sám ako autor presne neviem, kde v nej leží hranica medzi fikciou a realitou. Na Slovensku vyšla pred 2 rokmi, vyvolala absolútny ošial, vyhrala platinovú cenu za predajnosť, literárne ceny, nakrútil sa podľa tejto predlohy veľký film, ktorý ide čoskoro do kín, takže verím, že des z Trhliny zapôsobí aj v Poľsku. Majte sa!